tak ako rástlo mesto Partizánske, rozvíjali sa možnosti spoločenského vyžitia jeho obyvateľov. Patrilo k nemu aj letné plávanie. Neskôr kúpalisko po nevydarenej privatizácii ostalo v dezolátnom stave. Vďaka investičným zásahom vedenia mesta je dnes všetko inak. Ako by nám však bolo, keby sme sa vrátili do čias bez funkčného kúpaliska? No bolo by to smutné, si myslím. Ja aj vadilo určite. Ja chodievam, takže mne by to vadilo. Dieckám to treba kúpalisko. A chodia aj z iných miest, takže myslím si, že kúpalisko je veľmi dobrá vec. Chýbalo by vám, keby tu nebolo? Chýbalo. No tak mne nie, ale mladým určite. Nie, nie, ja tam nechodím. Chodievame, teraz už trošku pomenej, ale myslím, že asi vadilo. Pre deti je to vhodné, aby to bolo niečo takéto. Pre väčšinu z nás je kúpalisko samozrejmosťou, aj keď tohtoročná návštevnosť o tom nesvedčila. Prečo? Ťažko sa to hodnotí, pretože v porovnaní s predchádzajúcim rokom tá sezóna bola dosť špecificky odlišná. Hlavnú úlohu samozrejme v tom zohralo počasie, lebo počasie tohto roku bolo tak nestále. Jednoducho toto leto bolo také viac, povedal by som, stredoeurópske. Teda mali sme také leto, aké sme tu mávali kedysi. To znamená, že keď sa aj oteplilo, tak sa oteplilo na 1-2 dní a okamžite nasledoval prechod frontu a už, už sa ten dojem z toho leta samozrejme takýmto spôsobom kazil. Počasie, ale treba povedať, že aj reálny dopyt občanov spôsobili nižšiu návštevnosť. Napriek tomu, že tento rok bola dúha otvorená rekordne dlho. Od 29. mája až do 15. septembra veľká žatva sa tento raz nekonala.